Pýtate sa, prečo by ste mali zveriť svoje účtovníctvo do rúk našej spoločnosti Helvitax? Je to jednoduché. Sú to odborníci a držitelia viacerých certifikátov. Ja verím iba tomu, kto sa pravidelne vzdeláva. Na ich webe v časti o nás si môžete pozrieť ich odbornú kvalifikáciu. Sú cenovo dostupní pre všetkých, aj pre nás živnostníkov. Či už ste profesionálny športovec, alebo remeselník. V Helvitaxe sa o vás postarajú. Práve preto, že prevezmú zodpovednosť za moje účtovníctvo a zastupujú ma aj v prípade kontroly. Ja sa tak nemusím ničoho obávať, na rozdiel od tohto pána. Pretože vôbec nevadí, ak sa nemám čas s nimi stretnúť, alebo som od nich ďaleko. Doklady im stačí oskenovať alebo poslať poštou a oni ich spracujú. Ja si iba pozriem prehľad o svojom účtovníctve prostredníctvom online prístupu. Kdekoľvek, aj na mobile. Chcete aj vypatriť k našim spokojným zákazníkom? Máte na nás otázku alebo máte záujem o kontrolu vášho účtovníctva? Kontaktujte nás, radi vám pomôžeme. Náš e-mail info@helvitax.sk alebo telefónne číslo 0902 167 173.